sme naštartovaní stále. No. Zase štartujeme zás doma. Sme radi, že máme dosť vysoké štartové číslo, akože teda nízke, že sme na začiatku štartového pola. Takže tešíme sa na túto súťaž. Ideme toho roku s novým autom. Minulého roku sme išli ešte so starou šestkou. Tak uvidíme, ako toto padne. Dúfam, že nám technika vydrží. Uvidíme, jak bude. Posádka Konáč Pitoňák a ich Mitsubishi Lancer Evo 9. Thank you.
nie je nie veľmi dobre, bo teraz sme dostali hneď posledné rýchlostné skúške dva defekty, tak sme išli na dva defekty, asi 8 km. Tá. Čo mám k tomu povedať? No, chcel som to dať do cieľi, práve sme dostali, išli sme mimo trať a jak sme prišli do cieľa, obidva boli. No, ešte chvala Bohu, som mal dve rezervy, no, tak sme to tu dať dotiahli, no, len strata veľká, takže neviem. Sme v cieli, tradične domáca súťaž, už sa musí dať čo pokašľať. Došli sme tu, sme v podstate druhý v triede. Mali sme luxusný náskok nad tým prvým, len sa nám v 6. rýchlostnej skúške dostali sme dva defekty, sme došli na tých defektov, sme mali stratu 3 minúty, tak v podstate sme padli aj z absolútneho 5. na 12. Ale sme v cieli, no, body sme nejaké v triede zobrali, tak sme radi. Potom sa len snažíte myslieť na to, ako čo najrýchlejšie dôjsť do cieľa.